No áno, pretože dnes, keď začínajú prichádzať niektoré denníky už s analýzou toho uznesenia, tak len v zásade potvrdzujú, čo sme my tu 4 roky, 5 rokov hovorili. To len potvrdenie našich slov cez dôkazy, ktoré pravdepodobne v tom uznesení sú. To, čo my sme tvrdili, sa tuto začína preukazovať a v plnej náhote. Už neočakávame nič iné, len aby tie orgány, tak ako konečne sme zachytili teda včera, konali. Veď to sú dôkazy, ktoré sú na stole 2-3 roky. Veď o tom sme ešte v opozícii prinášali informácie, ktoré ste ignorovali, ktoré ste sa tvárili, že sú nejaké bezvýznamné, ktoré nie sú potrebné. Chcem teda ešte raz povedať, že vo vzťahu k tomu, čo sme chceli poukázať v nedeľu, len potvrdzujeme ešte raz, že kajúcnici boli zneužívaní. Ja si dovolím povedať to, čo som povedal v nedeľu. Boli vynúcované ich tvrdenia, vynúcované ich svedecké výpovede. A nielen k tomu, aby sa sami priznali k svojej trestnej činnosti, ale naviac, aby išli a určovali a svedčili voči osobám, na ktoré ukázali orgány činné v trestnom konaní. Aby svedčili na Roberta Fica, Roberta Kaliňáka, pretože títo ľudia vadili v politickom súboji, bolo ich treba odstaviť, aby svedčili na významnejších dominantov strany Smer.